Ahojte, v rámci toho, že sa ako startup snažíme prekonávať svoje limity, tak aj ja som si dala svoju vlastnú challenge a absolvujem výstup na ľadopád. Vďaka spolupráci s Huawei budem používať aj ich produkty, čo sú hodinky, je to telefón a FreeBuds. A teda možno aj vás sa snažím motivovať, aby ste vystúpili zo svojej komfortnej zóny, pretože ja teraz začnem trénovať na to, aby som dokázala v zime, v Tatrách, v neviem akom hroznom počasí výjsť ten ľadopád a dokázať to. Poďme sa pozrieť, ako bude vyzerať celá táto cesta. Toto je úplný začiatok našej celej výzvy a moje prvé kroky vedú do gymu, kde ma trénor pripraví na to, ako to celé zvládnuť po fyzickej a teda aj po psychickej stránke. Som naozaj zvedavá, čo si na mňa pripravil. Mám hodinky, ktoré mi budú všetky aktivity zaznamenávať. No a my už vyrážame teda priamo do gymu a ideme na to. Výhodou tejto aplikácie je, že sa mi mapy premietajú na hodinkách, čo znamená, že sa nemusím stále pozerať na telefón a hodinky ma vedia odnavigovať presne tam, kam idem. Ahoj, čau, ja som Ahoj, Simona. Ahoj, čau, ja som Ivan, teší ma. Dneska som za tebou prišla, pretože by som chcela a môjim cieľom je vyliezť na ľadopád, takže ma zaujíma, čo k tomu budem potrebovať, aký tréning si mám pripraviť a čo mi odporúčaš. No, budeš k tomu určite potrebovať kvalitnú výbavu. Ale z toho tréningového hľadiska potrebujeme, aby si mala výdrž najmä teda v lýtkach, aby si mala výdrž v predných stehenných svaloch a takisto aj silný chrbát, pretože pri tom výstupe na ten ľadopád ich budeš potrebovať. Mám sa nejak zameriavať aj na intenzitu cvičenia alebo... Určite, tréningový plán by som nastavil tak, že by som do tréningu zaradil aj intervalové cvičenia, aj s krátkym odpočinkom, aj s dlhým odpočinkom a takisto aj na cvičenia, teda tréningy na svalovú výdrž týchto daných partií, ktoré sme si vymenovali a vlastne dneska si ich na tréningu aj ukážeme. Nie je to len o tej fyzickej sile, ďalšia stránka je psychika a keď sa mi stane, že moja hlava povie, že už nevládzeš ďalej, tak čo mám v tom prípade robiť? Treba si to naozaj na začiatku premyslieť a naozaj treba rátať so všetkým. Už pred tým výstupom samotným pôsobí tam strašne veľa rôznych faktorov. Vzhľadom na to, že už viem, že mi hodinky môžu dopomôcť k efektívnejšej príprave na ľadopád, tak si zapnem tréning, ktorý mi na konci ukáže, v akých tepových frekvenciách som sa pohybovala a koľko som spalila kalórií. To cvičenie je dobré na aktiváciu chrbtových svalov, ktoré budeme potrebovať aj v dnešnom tréningu a takisto aj na ľadopáde. Ideme s tým vystupovať na bedňu. Bude to kvázi imitovať to, že budeš tam mať ťažký batoh na sebe a budeš kráčať smerom hore do kopca. Dobre, Simi, na záver si dáme 10 minút na bicykli po tréningu. Pokojne si daj slúchatka a užij si bicykli. Ďakujem. Dobre, Simi, 10 minút ti uplynulo, poďme sa pozrieť na tvoje údaje, koľko kalórií si spálila. Za dnešný tréning som spálila 831 kalórií a mám teda dosť, takže ako mám pokračovať? No paradička, tak sa uvidíme ešte zo pár krát, zhruba 3-4 krát do týždňa a verím, že budeš na ľadopád pripravená ja a zvládneš to. Ja ti ďakujem za dnešný tréning a verím, že to budem pevne dodržiavať a že to teda vidím a zvládnem výjsť až tam, kam mám. Ja ti ďakujem. Díky moc. V rámci môjho výstupu na ľadopád je dôležité mať aj dobrú imunitu. Preto som sa rozhodla, že pôjdem otužovať.
Som v tom celkom začiatočník, ale verím, že ten čas, za ktorý pôjdem na ľadopád, takže mi to pomôže. Takže idem na to. Na našich hodinkách je dôležité teda sledovať aj tep, ktorý uvidíme, ako sa mi zmení, keď som teraz a keď som vo vode a keď vyjdem z vody. Budeme to sledovať. Momentálne mám tep 95, tak som zvedavá. Mám poutužovaní, čo mi dopomôže k mojej silnejšej imunite. Bola som na tréningu, budem sa fyzicky pripravovať a keďže mi tréner povedal, že by bolo fajn aj, aby som sa nejakým spôsobom sústredila na to mentálne, tak si chcem so sebou zobrať nejakú podporu a rozhodla som sa, že zavolám Milana bez mapy, tak verím, že so mnou do tejto výzvy pôjde. Idem mu zavolať. Haló, haló, počúvam. Čauko Milan, ahoj. Chcem sa ťa spýtať, či by si išiel so mnou na budúci týždeň na ľadolezectvo. Išli by sme do Tatier, na Stejský dom a vyskúšali by sme si takúto zimnú aktivitu. Čo ty na to hovoríš? No, ak to nebude zahŕňať otužovanie a namačanie do ľadovej vody, tak som za. V poriadku, to si dám sama, takže sme dohodnutí. Budúci týždeň ideme my spolu do Tatier a zdoláme to, hej? Dobre, tak sa teším. Z hodou okolností budem na Slovensku, takže to úplne zapadá jak v hodinky. Super, dlho som ťa nevidela, takže sa veľmi teším. Vidíme sa. A ja sa teším. Čau. Dobre, čau. Ahoj. S Milanom sme dohodnutí, na budúci týždeň nás čaká výstup na ľadopád. Ja osobne sa na to veľmi teším, ale dôležité je pozrieť sa, aké nás čaká počasie v Tatrách. A vyzerá to tak, že tam bude poriadne zima, ukazuje mi tu minus 12 stupňov, ale aj moja fyzická, aj verím, že moja psychická príprava je správna. Vidíme sa pri videu, v ktorom s Milanom polezieme na ľadopád. Čaute. Čaute.